Ahojte priatelia, pozdravujem všetkých tu na kanále Black Cat Fishing CZ.sk. Dneska špeciálny diel, špeciálna edícia. Môžete za mnou vidieť stojatú vodu, pre mňa trošku neobvyklé, ale nachádzame sa na takej miestnej vode, sme pri obci Rohožník. Môžete vzadu počuť nejakých ľudí, veľa z vás možno tuší. A sú tu sumcové preteky, sumcové závody. Volá sa to Rohožnícky sumec. Tento vlog bude trošku úplne iný. Budú to sumcové preteky, viac menej také priateľské, v kruhu nejakých známych, blízkych rybárov, takže určite sa máte na čo tešiť. Uvidíme, že či sa nejaký sumec ukáže, či nejakého natočíme. Takže všetko je to vo hviezdách a za chvíľočku nás čaká losovanie, takže vylosujeme miesto, na ktoré sa presunieme a ďalší vlog alebo ďalší príbeh už bude z nášho lovného miesta, alebo teda možno ešte z losovania a už z lovného miesta, takže zatiaľ toľko, let's go a veľa šťastia pri lose prajem všetkým, aj túto za mnou chalanom, takže poďme na to. Tak priatelia, teraz losovanie lovného miesta. Išli sme 13, takže veľa nám tu neostalo, 2 loptičky. 7. A je to šťastná sedmička. Neviem, kde sme, ale číslo 7. Tak priatelia, číslo 7. Dúfam, že číslo 7 nám prinesie šťastie. Tu je naše lovné miesto, kde sa budeme najbližšie dni nachádzať, kde budeme loviť. A prišiel ma pozrieť aj Kubo, kamarát Kubo. Možno ho veľa z vás pozná, niekomu nemusím predstavovať. Takisto legenda spádu, Kubi, čau. Takže takisto Black Cat Fishing. A vidíte, sme pri vode, super nálada, super čas strávený pri vode. A ja už som vodu pozrel, môžete vidieť, máme čln na vode, pozrel som nejaké miesta a bude to ťažké, náročné, pretože pred nami je žiadna nejaká prekážka alebo niečo 50-60 cm vody, ale tieto jazera sú celkovo plitké a uvidíme, takže bude nejaký čas pri vode s kamarátmi, s priateľmi a idem porobiť nejaké nadväzce, prichystať veci a let's go, poďme na ne. Tak, všetko vyvezené, všetko na svojich miestach a náš tým je už v jednej veci posledný. Tak ako posledný sme dali prúty na vodu, ako úplne posledný, takže trošku sme mali sklz časový, ale to nič na veci nemení, pretože možno sme v tomto poslední, ale možno sa nám podarí chytiť nejakého sumca. Takže čakáme na to krásne pred zotmením, prúty vyvezené a let's go. Tak udialo sa to veľmi rýchlo sa to udialo, pretože došiel záber, taký najviackrát to zobral, takže bola to taká rýchlovka, ani som to nestihol vlastne natočiť a prvá ryba, dúfame, že bude bodovaná. Bodujú sa ryby od 60 cm a tento závod není o 2-metrových sumcoch, ale body sú, čo je dôležité, je prvá noc a dúfam, že teda body budú s týmto fešákom. Ukážem vám ho, musím ho chytať za papulku chudáka, ale 60 cm by mať mohol. No ale potešil, akože hoď malý sumček, ale spravil radosť a raz z neho bude možno obrovský, keď im budeme darovať život takýmto krásnym tvorom, ako sú tieto sumce, pozrite. Není krásny, miminko, ozaj miminko a ja ho dám naspäť do vody a počkáme na rozhodcov, kým nám ho zmerajú a zapíšu, takže začalo to dobre, takže super, perfekt.
Tak priatelia, 76 cm, prvé body do tabulky, čo je super. Ideme ho pustiť, tohto fešačika dorasteneckého. A inak také, pre mňa také nezvyčajné, strašne jednoduchá manipulácia, lebo vždy väčšinou sa človek narobí s tými telesami a tento fešačik tak sa drž, kámo, a dorasť do tých vytúžených rozmerov každého rybára. Ahoj. Šup, a je tam. A my ideme na ďalšie. Rýchlo zaviesť a ďalšie body potrebujeme, pretože druhé týmy pracujú, makajú o 106 a nesmieme zaostávať. Tak prvý závodný deň máme za sebou. Aktuálne sme na 5. mieste s tým jedným uloveným sumcom z noci. Deň bol prakticky bez žiadneho úlovku, u všetkých tímov bolo to tiché. Teraz sa vlastne zotmieva pomaličky, všetko sme to nachystali, porobili, nejaké veci zmenili. V noci sme mali 2 zábery, z toho jedného sumca sa nám podarilo zdolať, čo je super na túto vodu a konkrétne na tejto vode, lebo chytá sa na 4 vodách, na 4 takýchto malých rybníkoch. Na tejto vode sa chytili len 2 sumce a vlastne vedúci tým, ktorý je prvý, tak tam ich chytili až 10, je to neuveriteľné, ozaj chytili 10 sumcov, je to taká menšia voda, chytajú tam len 2 týmy, takže je to v šťastí veľká výhoda, ale o tom je pretek, o tom je šťastie na losu ale chalani určite podali super výkon, lebo chytiť 10 sumcov za noc alebo za jeden deň je neskutočné, majú obrovský náskok, ale teda bojujeme aj my na tejto vode a zbrane nezdávame a dúfame, že aj túto noc nás záber neminie a spravíme nejakú rybu a posunieme sa v tabuľke na vyššie priečky, takže čakáme, čo povie večer a noc. Tak ukážeme si, aký systém sme zvolili tu na stojatej vode. Je posledný deň preteku, posledný večer, posledná noc pred nami, aktuálne sme na 3. mieste a túto noc sa to vlastne rozhodne o celkovom poradí, kto sa dobre a ako umiestní, tá top 3. Sme na 3. mieste, na druhej stáť máme jedného sumca, takže túto noc musíme bodovať. A tuto za mnou to teraz uvidíte krásne. A tu máme zapichnutý takýto bambus, z ktorého nám ide vlastne trhacia šnúra, alebo respektíve pomocná šnúra. Není dobré tam dávať dlhý vlasec, pretože ten vlasec pruží na takú diaľku, takže odtiaľto nám ide z toho zapichnutého bambusu šnúra až k umlenku. Umlenko, veľa z vás to mohlo vidieť, ako vyzerá. Je to malý pomocný plaváčik, z ktorého mi následne ide trhací vlasec, ktorý tu mám takto krásne umiestnený. Tu mám trhací vlasec, zarážku, kde si štelujem vodu a tu dole je rýbka. Takže ideme to skontrolovať, porobiť všetko, prichystať a aby sme večer nejakého toho sumca ešte zdolali. Takže krásne je počasie, trošku sa robia dnes aj mračná, takže dúfam, že dnes bude lepšia aktivita ako včera. Takže idem to porobiť. Takže tuto teraz vymením nadväzec. Doteraz som tu skúšal takú tajný nadväzec, ktorý sa len osvedčil. Nevždy všetko je, čo vidíte na internete, stále majú sumčiari tajné tipy a triky. No a teraz som tu vymenil nadväzec, osvedčenú klasiku, jednoháčik a trojháčik s malým 20 gramovým olovkom, ktoré mám variabilné, viem si ho posúvať. Je to veľmi dôležitá vec toto, že viem si ho posúvať podľa aktivity, podľa mojich skúseností, prečo s tým olovkom narábať. Častokrát je to veľmi dôležité. Jednoháčik Cat Hooker, 1.0 a malá 1.0 alebo jednotka trojháčik Black Cat
drilling hook. Takže idem sem napichnúť rybičku a budeme dúfať, že spravíme nejakého sumca. Zase sa budem opakovať, ale sme na rybárskych pretekoch, potrebujeme chytať, potrebujeme loviť, potrebujeme body do tabulky, takže let's go. Tak priatelia, túto noc druhá ryba, jedna nebodovaná, tretí záber, rovných 80 cm. Veľmi dôležitá ryba do tabulky, pretože aj druhé týmy ťahajú ryby a bude to veľmi tesné, ale máme ešte pár hodín do rána a ideme to rýchlo vyviesť, pustiť ho a dúfam, že ešte nejaký príde, takže super. Ani neviem, kedy som sa naposledy takto tešil z takéhoto sumčeka, ale je to tam. Závod sa nám pomaličky, ale isto blíži ku koncu. Máme pred sebou posledných pár minút lovu a o 9:00 je koniec. Včera sme mali záber o 8:30, tak dúfame, že nám ešte zazvoní jeden. Potrebovali by sme ho, aby sme poskočili o jedno miesto v tabulke, aj keď je to napínavé. Chytilo sa túto noc pomerne dosť rýb a neviem, či sme to dobre rátali, lebo nie je to nejaká online tabulka, nie je to nejaký úplne že bombový pretek, kde to je všetko vedené online a podobne, ale pravdepodobne by sme mali byť tretí, ale nechcem to predbiehať alebo niečo, ale sú tam fakt centimetrové rozdiely, 2, 3, 4, 5 centimetrové rozdiely a čakáme takto a dúfame, že sa to ešte prihne. Priatelia, krátke zhrnutie rohožníckeho sumca alebo pretekov sumcových, ktoré sa odohrali v obci Rohožník. Pretek prebiehal v super nálade a atmosfére, čo bolo veľmi fajn. Takisto naša predajňa Siluro bola sponzorom menším tohto preteku. Veľmi som si to užil, tento lov chalanov, veľmi obdivujem, že sa na takéto niečo dali, na to organizovanie. Nie je to jednoduché zorganizovať také preteky a je to na super úrovni, takže toľko k tým pretekom. Nám sa podarilo s mojím parťakom Marekom vybojovať tretie miesto, čo je z daného miesta, kde sme lovili veľmi super výsledok za mňa. Podarilo sa nám uloviť 3 bodovaných sumcov, čo je super, a jedného nebodovaného. Druhé miesto nám uniklo len o 4 cm, takže čo je cieľ do budúcna sa zlepšiť, ale veľmi sme si to ešte raz užili. Takýto krásny pohár bude vystavený tu u nás na predajni Siluro v Malackách. Takže ďakujem všetkým priatelia za zhliadnutia tohto videa, boli ste super. Takisto nám samozrejme k takémuto výsledku dopomohli Black Cat veci a Black Cat vybavenie, ktoré tu vidíte za mnou. Takže všetkým vrelo odporúčam a všetkých, ktorí sa chystajú navštíviť sem našu predajňu rybárskych potrieb Siluro v Malackách, tak ste tu všetci vítaní a vidíme sa, priatelia, pri nejakom ďalšom videu. Ďakujem za zhliadnutia všetkým a tento pohárik bude umiestnený niekde hore tuto v nejakej špeciálnej vitrínke a možno sa k nemu pridajú niekedy aj nejaké ostatné. Ahojte, čaute, pozdravujem ešte raz všetkých fanúšikov Black Cat Fishing CZ.sk. Ahoj.